A čo má byť toto, ha? Čo, kde si ma? Máš nervové tiky? A vypni zvuk. Človeče, neuveríš, ale chýba mi stará Jose. Ja, počuj, veď si ňou bol unesený, nie? Boli ste ako dva holúbky. Je to možné, ale pozri sa, ona... Tá stará Jose mi bola za petami, ale táto nová si ma vôbec nevšíma. No vôbec. Tak vyklop to už, človeče, vyklop to. Akože nevšíma, tak musíš byť akčný, chlapče, musíš začať myslieť. To je pravda. Áno, že máš pravdu. A ty mi pomôžeš. Dobre, Miguel? Á, ty naozaj prečo? Nemáš chybu, Teo. Čo si o sebe myslíš? No nebudem tak, Miguel, ti pomôcť. Pomôž mi. Nie, nebudem. Prosím ťa, Miguel. No. Á, poď. Počuj, Diego, už prepni na iný program. Máš tam stále ten seriál s Robertou. Ja už neznesiem, zbláznila sa. Zbláznila sa. Mám jej pokrk. Dobre, ale to chceš odísť aj z RBD? Veríš, že by som prijal, keby ju vyrazili? Je z nej šialená krava, kamoško. Čo? Nedosahuje ani základné nivo. Rozumieš? To ako myslíš, akademické, kultúrne? Je to totálna asociálka. Tá nedokáže s nikým ísť. Jednoducho. Nie je kompletná. Je úplne šialená. Úplne. Nezdá sa ti, Diego, že je to stále to isté. Neverím, že ti až tak ublížila, aby si s ňou prestal hovoriť. Pozri, tebe nič nespravila, je tak? Ale do mňa sa stále naváža. Aha. Ja som s ňou skončil. No? Keď balila ma, namotala, urobila zo mňa volá a na čo? Na čo? Len aby ma potom odkopla. Ty si vravel, že šialenci sú len na dve veci. Ale šialené baby sú aj veľmi sexy, nemám pravdu? To musíš uznať. Roberta je možno ešte horšia ako moja mama. Počkaj, čo si to povedal? Len, že by sa mi páčilo, keby zmizla zo školy. Dám ti činku, dobre? Makaj a nepremýšľaj. Daj mi aj druhú, čo budem robiť s jednou činkou? Cvičiť, kamoš. Babi, máte predstavu, čo nás teraz čaká? Nech sa páči. Len to, že o 3 dní už nie, bude ďakujem. Táto škola. Prosíš si? Dobre. Počujte, babi, na niečo som prišla. Ak by ste mali odísť, tak ja asi umriem. Fakt. Nažhavte závity, musíme vyriešiť ako z toho von. To áno. Mia, Gaston, na teba čaká v aute aj s Chopim, jasné? Takže choď. Čo? Áno. Čo? Ja frčím, dievčatá, ale... Počkaj, kam ideš, Mia? Potom vám všetko poviem. Dobre, čau, ahoj. Kam tá Mia zase išla, čo? Dievčatá, tak sa mi zdá, že má babi, nejaký nový... Babi, počujte, nevideli ste Miu? Áno, práve vybehla. Ako, nie, nemali ste náhodou ísť... A kam? No, ale nikam, nechaj tak. Ďakujem. Ty brďo! Tomu ver. Niečo je inak. Niečo nám tají. Možno má nejaký nový projekt. Relax? Áno. Tak čo je nové? Čo matika? Fajn, čo ty? Dobre, dostal som dvojku, ale nevadí. Tak to máš dobre. Áno, celkom mi to ide. Ale ja chcem... Čauko, pôjdem. Roberta, čo je? Ahoj. Ahoj. Čo sa stalo? Ako sa cítiš? Si v poriadku? Áno, a prečo by som nemal byť? No, lebo už viem to o tvojej chorobe. Chorobe? O čom to hovoríš? Ja nie som chorý. Nie, netráp sa. Pozri, ak mi o tom nechceš povedať, tak nevadí. OK, ja ti rozumiem. Ja viem, že je to ťažké, ale ja to znesiem. Chcela som ti len povedať, že som k tebe bola hnusná. Nebola som dosť otvorená, tak... Vôbec neviem, o čom si hovorila. Teda, čo sa to deje? Dobre, takže... Vieš... Chcem len vyskúšať, aké je to byť s tebou. Tak, áno... Tak fajn, ale počkaj chvíľočku. Stalo sa niečo s tým chalanom, na ktorého stále myslíš? Nie, on je už pase, okej? Okay? Tak mi ho už nespomínaj, to už je za mnou. A teraz chcem, aby sme boli spolu. Stále spolu. Dobre? Ja som za, áno. Zlatko, ja som tu teraz pre teba, dobre? Už som tu.
Len buď v pohode. A čo tvoje srdíčko? Dobré, dobré to je, to v poriadku. Do čerta. Zabudol si si kľúče, čo? Myslela som... Že ste niekto iný. Dobrý večer. Zvonila som, ale bolo otvorené. Je tu Guillermo? Nie, ešte neprišiel. Pardon, ale ty tu bývaš? Áno, prečo? No, nie len tak, ale... Dobre, tak ja tu niekde počkám. Bohužiaľ. Práve teraz pečiem meso a nechcem, aby mi zhorelo. Pre mňa si môžeš pokojne robiť svoju prácu. Ja si tu zatiaľ sadnem a počkám na Guillerma. Ty mi nerozumieš. Nebudeš tu čakať, lebo viem, aké problémy ty máš s Frankom. Takže pochybujem, že si vítaná v tomto dome, moja. No tak ale, moment. Ale jasné, že si tu vítaná, Alma, ty si vždy vítaná. Ďakujem. Mám pocit, že je to tu nejaké... Intimné, nie? Alebo... Ale nie, nie, vôbec nie. Akože, čože intimné? Nie, ja sa hodím do teplákov a ty mi potom povieš, čomu vďačím za tvoju návštevu. Paty, však večera vystačí pre troch, nie? Ale jasné. Zdá sa, že ty toho veľa nezieš, alebo... Ja zjem veľa a ešte mi aj chutí. Ja mám len to šťastie, že na mňa sa to nelepí a že nepriberám ako po niektorý však. No, len poď. Ďakujem, áno. Dovolíte? Čo sa robí? Neskôr si to všetko vysvetlím. Prečo si ho zavolal k nám domov? Som vám naozaj veľmi vďačný za to, že ste riskovali, aby ste odhalili Fontovú pravú tvár. Asi nebolo jednoduché zohnať ten materiál však. Takže vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste nám pomohli... Dostať ho preč. Urobil som len to, čo som pokladal za správne. Dobre. Pozrite, viem, že vás strápnil tým, že vás prinútil ostriať si vlasy pred priateľmi. A hoci je už neskoro, chcem sa vám ospravedlniť v mene všetkých členov riaditeľskej komisie. Ďakujem. Je to ťažké pre nás všetkých, ale mne fakt bude stačiť, ak ho už nestretnem. Dobre. Ďakujem. Ešte raz ďakujem. Ďakujem. Tak ako to dopadlo s Rogerom? Hovor, Roberta. Ako to dopadlo? No super. Ten chalan maká v záprahu. Mne to nevadí, práve naopak. Potrebujem svoj protipol ako Ying a Yang, vieš. Protipol. Ako na tvojom náramku? Presne. Aha. Ty si to ale uhádla. Tak fajn. Pozri. Teraz niečo dôležité. Chcem vás požiadať o vašu mlčanlivosť, lebo len tak môžeme zabrániť nepríjemným komplikáciám. Môžem rátať s tým, že udržíte v tajnosti, prečo fond musel odtiaľto odísť. Spoľahnite sa. Nikomu nepoviem ani slovo. Viete, veľmi mi odľahlo. Keď viem, že ho už nestretnem. Dobre. Takže som veľmi rád, ak budete diskrétni. A ešte raz, veľmi pekne vám ďakujem. Nie za čo, pane. Poď sem. Takže on je ten Mendiolov špehuň. Už je všetko jasné. Takže on nám bol celý čas za petami. Prekliatý Santos. Dobre kla s ním. Nech sa tam smaží. To snad nie je pravda. Vieš čo? No. Zabijem ho.
Zabijem ho a to hneď. Nezabij ho, ešte s tým počkaj. Tak čo teda? Mám plán. Počúvaj. Chceš mi vyznať lásku? Ešte nie. Tak toto nie. O, ty si veľmi pekná, ale nie. My to povieme úplne všetkým. To, čo sme videli a počuli, jasné? Dobre, nepočuli sme nič, za to sme dosť veľa videli. Ten svinier sa nesmie dostať k žiadnym informáciám, aby už nemohol bonzovať. Ty si profíčka, takže na ňo zatlačíme a on už nikomu nič nepovie. Veru, nie. A vravím, maličké domov. Ocinko sa bude hnevať. Poviem ti, kam už na ne sa musí tvrdo. Pozri. Niečo ma v škole predsa len naučili, že špehovať je perverzné, však. Tomu ver. Dobre. Tvoj mozok je... Roberta, malička, hlači sa rád. Ticho. Tu máš ma. Máš ma, Roberta. Hlapni, ty idiot. Máš ma, som len tvoj, Roberta. Prisahám, Bianca, tečú mi z toho nervy. Dandy sa montuje do všetkého. Prisahám. Ach, Lola. Už ho mám naozaj po krk, ale vieš, čo je na tom dobré? Čo? Že Leonardo sa konečne prejavil a vlastnými krásnymi ústočkami povedal, že ma má rád, Bianca. Povedal to, povedal, nemôžem tomu uveriť. Lola, to je na betón. Veď sa ťa zastával a pozval ťa na rande, tak čo viac ešte chceš? No dúfam, chceš? Že teraz si už nebudeš myslieť, že mám ilúzie, nie, čo? No tak, mám ma rád, povedal to aspoň stokrát. Počula som to. No tak čo budem robiť, Bianca, čo mám? Čaute, babi. Máš pre mňa chvíľku? Dobre. Tak vieš čo, Lola, ja už asi pôjdem, dobre? Dobre. Čau, poď ku mne. Dobre, ja som ti len chcel pogratulovať a povedať ti, že som rád, že sa tak snažíš, aby si so svojou sestrou dobre vychádzala. No vieš, nie je to také ťažké. Lebo to všetko robím aj preto, lebo to odo mňa chceš ty, vieš? To sa príjemne počúva, ale nerob to kvôli mne, rob to len kvôli sebe. Robím to aj kvôli Lupite, lebo ak sa my dve nepomeríme, tak nebude mať frajera. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Spolupracovali Martin Škorupa, Martin Polakovič, Lucia Fitková, Vanda Kyselicová, Albert Jurčišin a Anna Cicmanová.